Nazdar ľudia, vítajte u prvého videa. Je to fakt úplne prvé video, nielen z Team Fortress, ale fakt moje prvé video. No, hrám už túto hru nejakú dobu, čo máme asi úplne uprdele, ale nevadí. Nemám úplne, že nič kúpené, mám tu len pár predmetov, jeden na Scouta, vidíte, 3 na Soldiera, na Pyra mám tiež 3, jeden na Demomena, Heavyho mám 1. Na sniper mám 2, na snipera, to je luk a myslím, že ešte je taký arete. To je proti uhasení, akože to vás uhasí, no. Tu mám bonk, brrrr, a to je všetko. Tu je čo? Tu mám takýto ten raketomet, alebo čo to je? Potom mám toto, to neviem čo je absolútne. Ale mám tu ešte takéto niečo. To tiež absolútne neviem na čo je. To dám naspäť. Tu mám dve tieto. Tento. Plameňomety. Tento mám nový a tento. Tu nemám nič. A tu mám poštovú schránku akurát tak. Dobre. Tu som akurát zapol hru a mi ukázalo, že nová správa, že našiel si nový predmet. No tak super, reku. Tento som našiel, no. Super, dobrý, no, asi ne. No a na heavy mám steak, akurát tak. No. Dobre, steakoš. Steaker. Dobre. Čo to je na engineera? Nemám žiadne, na medika nič, na snipera už som ukazoval. Dobre, tak si ideme zahrať niečo. Nejakú hru. Moje dve obľúbené arény sú táto viadukt a taký Egypt, alebo čo to je. Kam ideme? Tento je viacej hráčov, takže sem. No. Nie som v tejto hre úplne dobrý, lebo mám sotva 7 dní. A aj to ju nehrám furt, no. Dobre. Tak môžeme začať, no ku komu ide. Červených viacej vidno. Ne. Tretí, počkaj. No už nič. Ne, ideme sa snajpa. Portni ma už. Dneska ma portneš. Oh yeah. Do prdele, toto čo je? Toto nedobre ma portlo, to blbo dal. Do prdele. Opa. Utekaj. Nie. Dúfam, že ma nezabije, to bude poprvýkrát, to ma niekto nezabil. Tam nejdem, lebo tam sa zase všetci nahrnú, jak ich poznám. Jo, niekto ma zabil, super. OK. Aby som si dal asi aj ten luk, ale on je strašne nepresný, po prvé, a po druhé sa mi z ním kurňa zle střída. Takže asi tak, no. Čakajte. Do prdele, ja som hlavý. Sakra, mohla byť hetka. Pum. Dobre. Poď vonku. Či už ťa takto zabil? Poď von. Poď von. Tak ja ťa zabijem tohto. Aby som sa asi tiež zabil, kokos, keby ma takto snajpou strelí do ryti. Dobre, tu nie je žiadna zrada. Čak tu máš ty. Akože o čo pokúšal? Dobre, už vyliezol on, už takto zabil. Ne. Týchto nenávidím, tých spajov, tyjo. Joj. Tak na šod. Nepoviem radšej. Dobre. Počkaj, to majú všetko na druhej strane, no? To majú, počkaj. Dobre, tady. Tady. A keď sa vám bude video páčiť, tak zanechajte like, aj koment, ale koment môžete, aj keď sa vám páčiť nebude, no. Ale dúfam, že sa vám bude páčiť. OK?
Konec koncov moje prvé video aj tak. A mikrofón mať ani nebudem, pretože vlastne ja mám notebook a nemám prípojku na mikrofón, iba na slúchatka. No chcipni! Ja ináč viem takedy také rage chytá na túto hru, že to ani neviem prečo, ale je to tak, no. Puf. Uj. Rozstrieľam ty pisky, ty čurák. Ja ho zabil. Ja som ho zabil. Pum, do prdele, ja som hlavy. Ups, tak to tu strieľa. Pomoc. Ty si dobrý, akurát teraz to musí zobrať. Ach ja, no vidíte? To je jeden príklad z tých rageov. S tým mám Minecraft 4. Tak. Zatiaľ mám len túto hru na Steame, pretože nemám penášky. Ale keď budem mať, tak si kúpim Left 4 Dead. To je isté, že si to kúpim. A potom si ešte chcem kúpiť Payday 2 a ešte dať, čo som chcel. Ale už neviem čo. Payday 2, Left 4 Dead Počkaj, Payday 2, Left 4 Dead aha, ešte Counter-Strike Global Offensive. Pre niektorých je to možno blbosť, no pre mňa nie. Takže aj z toho by mohli byť videa. Dobre. No poď sem, poď vonku. Nestrieľaj toľko a poď vonku. Pum. Chcete vám zabiť aj takto, čo? Jak sa rozletel. Fú, dobre. Dobre si mu dal Metzvalker. Všetko líta, hore nohama. Pum. Som zničil sentry. Som hustý. Je tam on a on musí zabiť akurát mňa. No chápete to? Ešte raz ma zabijú a ukončíme toto video. On si píska? On si spieva? S cigaretou v hube? What the fuck? Nevadí. Neportuj ma ty radšej, lebo som vedel, že máme také debilné miesto. Portneš. Sniper tam není žiadny. Heavy, do riti, heavy. Heavy metal, bitch. Nevadí. Ja sa to takto poprosím, dúfam, že si ma nevšimne, lebo ma... Aha. Kto to tu prišiel k nám na návštevu? Áno, tam sa zdrb. Budem očakávať. Au, do riti. No nevadí, no zase ma zabili. Nejaký... Dobre, no. Tak sa majte a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.